Je tu ďalší diel série Turecký zjetý. Je tu prvá z 10 kapitol v kapitole menom Otázky. Hayır, neden? Prvá lekcia v kapitole Otázky. Nie. Prečo? Neden je prečo. Başkan kim? Kto je prezident? Vidíme to, alebo vidíme tu, že to opytovacie zameno, ak tam nie je sloveso, nás to sloveso iba domyslíme, tak býva často na konci. Who is, kto je prezident? Başkan kim? Kim kto? Bu elmakine. Toto jablko čie? Čie je toto jablko? Čie je toto jablko? Başkan kim? Prezident? Başkan. Kto? Kim? Kto je prezident? Kuşlar nerede? Vtáci kde? Vtáci sú kde? Kde sú vtáci? Na slovíčko nerde. Nerde. Sa to píše nerede, ale často sa to ečko vynecháva nerde. Kuchlar nerde. Takže na toto slovíčko kde mám pripravené video. Peňa nerde. Ben kimi. Kto som ja? Kim je kto? Osobná koncovka prvej osobe jednotného čísla. Kto som ja? Onlar neredeler? Oni sú kde? Nerede? To sme mali aj vo videu. Kde sú oni? Opäť to opytovacie zámeno je na konci. Sizin şekeriniz yok. Vaše alebo váš cukor neexistuje. To znamená, vy nemáte cukor. Neredesin? Nerede kde? Nerede sin? Kde si? Senin adın ne? Aké je tvoje meno? Opäť poradie privlastňovacia koncovka. Tvoje meno aké? Aké je? Je 11 hodín. Tvoje meno. Toto som zle preložil, samozrejme. Aj som hovoril, že aké je tvoje meno a dával som, ako sa voláš. Ani to by nepasovalo. Zbytočná chyba. Nasıl? Ako? To poznáme z násil syn. Ako sa máš? To syn je koncovka pre druhú osobu jednotného čísla, čiže pre zámeno ty. Čo je ne? Prečo? Neden? A ako násil? Ne, neden, násil. Senin adın ne? No a teraz je tá chyba. Aké je tvoje meno? A sme na konci.